Takže čaute, ja som Valo, niektorí ma možno už poznáte. Tí, čo nie, tak dozviete sa o mne viacej asi vo videu a každopádne toto, čo teraz uvidíte, je taký dvojdeň. Z minulého týždňa je to piatok a sobota 30:31 a vlastne sme si iba s chalami povedali, že to potočíme, lebo tam bolo celkom taký záživný program. Takže máte sa na čo tešiť. Asi bez nejakého extra obkecávania si užite videjko a dajte mi potom vedieť, že čo si o tom myslíte, lebo part 2 by mal výjsť tak o 2-3 dní. Bude to rozdelené do 2 partov, keďže sú 2 dní, takže užite videjko. Takže Filip si zabudol moje plutvy a už ich tam bere, má ich. To je ťuplas. Už ide ten retard, to draj. Tam je ten kokotko. Ja mám v hlave strašne veľa biznisov, proste plutvy mi vypadli teraz konkrétne, že som mal zobrať, no. Čo tebe nevypadne, ty kokot, že? Sláva, úspech. No kámo, to nás nemine. Čo nás čaká, to nás nemine. Čo nás čaká, to nás nemine. Už ste niekedy videli niekoho driftovať na Key Seed? Počkaj. Počkaj, Bráško. Musíš to, Bráško, ale držať ty teraz, lebo ja som šofér. Šofér? Šofér, Paul Walker. Čavo zaraďuje rýchlosťou takú, že to nevidíš, ty kokot. To ani nestínete, na semafore ma nestíneš. Proste nevidíš, že som zaradil. Takže ideme až teraz jesť, chalani a dámy, páni a dámy. Nažereme sa jak prasata. Valo má v pláne pribrať, takže dneska mu nakladám ja tanier, ešte on to ani nevie. Že mu nakladám ja. Má podmienku, 3 plné taniere má podmienku. Tak to asi vôbec, 2. Ale Bráško, ty zabúdaš na to, že teraz som bez stimulu svalového, čiže ja aj keď... Ale to je jedno, dáme ti pupok, chápeš? A ja nesem pupok. A prečo ne? Však lebo budem vyzerať jak žaba. Budem mať pupček a budem mať tenké žabé ručky. Ináč to je strašný build, že? Brácho, však ale v tom videu sa tak cítim, to čo sme dneska točili tú reklamu. Prísam Bohu, že sa tam cítim jak žabka, jak úplný žabiak. A inak prvýkrát vlogujeme, takže berte ohľad na to, že toto asi perfektné úplne nebude. Ja som mal úplne víziu v hlave, že to bude najlepší vlog, perfektný. Časovo vôbec nestíhame, že ja nestíham tú kameru Dobre, ja budem pokračovať, je to reálne robota, že reálne teraz už viem, že čo keď proste youtuberi a takto hovoria, že to je reálne robota. Vždy som si myslel, že vieš čo môže byť robota sa natáčať, vôbec to není prirodzené, komfortné zo začiatku, ale určite sa to oplatí robiť, lebo máme vám čo ponúknuť. No, sme určite. Celkom pekný, vtipný, svalnatý, Valo Sun, svalnatý chalani, svalnatý. Dáme titulky Sun, lebo nebolo ti rozumieť, ja, pozri, dobre. Rozprávaš. Však lebo som si dal crack teraz. Ja som si jebol MDMA, brácho. My sme teraz nafetovaní vlastne. Ideme liesť na lazeckú stenu a ja budem levitovať na tej stene. Keď mi dajú test na drogy, panle, tak neprejdeš isto. Nemám všetko pozitív. Tak IQ test, keď si robím. Áno. Mám negatívny. Mali ste už niekedy niekto, že negatívny IQ test, lebo Valo by sa to podarilo. Negatívny IQ test. Valo si zaplatil IQ test a vyšlo mu číslo, že -12 a snažíme sa priznať to, čo to znamená. No. Ale povedali, že s tým sa nedá už nič robiť, ale... Ale protiklady sa priťahujú, keď ty máš 200, tak ja mám minus 200. Chápeš? Presne inak, my ideme do Eurovej. A ideš smer Aupark, no asi. Keď to dáš tak trošku ešte ďalej, tak je nás vidno, že perfektné. Dobre. A držíš tak priebami, kamo, takto to chyť. Ale kokot, čiže nevypravím, jak tam držať. Tak máš, takto to držať. Ale ja už si pripravujem flexiu v zápesti, chápeš, na stenu. Jasne. Ja už sa rozcvičujem, ináč predlakte. Počkaj, lebo není vidno obidve. Nestrácam sa, či? Národ, ľudia. Národ? Bráško, ale pustíš ma? Díky. Bráško Dano hovoril, že jeho frajerka má kamarátku, ktorá je v Taliansku. Ktorá ma chce. A že v Taliansku čajke jej vyskočilo moje rílko s Danom. A sme si robili piči, že máme dosahy v Taliansku, ty kokot. To je po piči. A dáme jak gogové? Vaša. Tomu vertiku. Bráško, ja. A poď sem. Jaká už všade s tým mám problém? Tú kameru. To je líp, no som. Kámo, toto je ináč brutálna vec. Kámo, ja som nikdy nekopal sem toho kocica. Určite. Ináč by to nerobili, ale chápeš. No takže ľudia, práve sme dopapkali. Akože tak lightovo sme sa prejedli, že není to, že úplne, že by sme sa zničili. Ale že prejedli sme sa. Ale kaloricky to aj tak vychádza na 5, ty kokot. Pičovina.
Nekam, akože ne. Dokopy ani ne. Ale toľko cukru. Tak, predlezením Optimal. Optimálne predlezením. Optimálne predlezením, projekt Optimal. Hej. No. Mohli sme mi idioti a neviem nestlačiť ten gombík? Dáš tam prosím ťa -3, brácho? My tu stojíme len tak? No jasné. No, Jimmy Neutron? Jimmy Neutron. Ľudia, teraz, čo vám práve ukážem v tomto skvelom obchodnom centre, je jedna vec, ktorú im môžeš potom aj ukázať. Nepýtaš si to lokalista, že ne? Čo to milujem. Ľudia, teraz, pôjdem pomaličky, aby ste to mohli vidieť. Idem do kopca, toto je tak 60% stúpanie, ukážem to. A nejaký kokot dal retardér do kopca. Kto toto vymyslí? Povedz, kto dá do piče retardér, čo mám ísť? Proste ti jebe. To kto vymyslí takúto pičovinu? Technológia. A ešte aj tu by mohol dať jeden niekto, ne? Tu chýba, tiež si myslím. Čo si hovoril minule, že prečo som nespomalil tu, že som chcel. Tu je okolie, tu je Skypark. Keď bude nejaká pekná čavačka, tak sa na ňu iba pozriem a nič nepoviem. Ináč reálne to robievam aj ja. Áno. Videl si, nevidel si to, jak som zaradil, nestihol si. Nestihol som, bracho. Ale počul som niečo, že tu klikalo. Vážený, nemusíme řešiť pouta. Nemusíme řešiť pouta. Nemusíme řešiť pouta. Brole hraje v Premier League, běží na line jak Troufal. She wanna make it official, take pictures and post some. Ain't no way, you hit my push, we don't like Skurvený houra, wait. Skoro som skápal. Žádný bavo, ani skurvený benzín, 200 koní, co necouvaj. In no time, ty rozbije hlavy na stage, až přijde ten show. Prebehol Bavorak, hej. Všechny house, Byli jak snou. spendu check on check za tripně, aby ho sundala home. Step by step, rookie of the year, za chvíli už go. Bez odlejho. Nechci pustit Celý nikdo, text. říkejme. Víš, že to tak... Ne, cinematik, akože neviem. Sme tu. Nebudem to komentovať takto. Kto prvý žmurkne teplý. A to si ďaleko, bracho. Ale už mi vyschyňal sietnice. Natoč seba, keď si frajer. Ja držím, ty ma vidíš. Otoč to na seba, ale... A jak? Však... Už som to vedel. No poď, dávaj. Takže, práve som 5 minút točil. Rozprávali sme sa so vzduchom. Áno, rozprávali sme sa so vzduchom, mysleli sme si, že to točíme na kameru, ale netočili sme. Takže vôbec som vám to nehovoril, ale hovoril som to do vzduchu. Takže ešte raz vám ukážem, jak máme dojebané ruky. A v skratke, čo sme hovorili, bolo, že majiteľ je Aďo, že Filip sa nafúkal, že sme tu tancovali drum and bass a že Filip je brutálny lezec so stenolezec. Lezec so stien? Nutelant croissantový. Nutelant croissantový. Kalani, nedáme si jeden Nutelant croissantový? Ne? Ale to je jaká pičovina, zober, že by si videl pekný babla, príšti tam prišla, ale ukáž mi to sa, môžu pustí. To je pičovina, kam? Come on. To je môj syndrom, přestáte jak dřív, jak kdybych se žít. Mám to náhodou, já jsem taky nechtěl vládky, že by nikdo jiný šoferoval. To je jaký luxus. Že? Jenom je tam vozit a nevětší.
Nabrali sme nového člena. Tu je vzadu, vidíte ho. DS, Daniel Schreimek. The Angel. Russell. A ideme sa prefajčiť, predukciť na vodnú. Mali sme takú myšlienku s chalanmi, že je sviatok, je piatok. Ha, to sa agrival, ne? No a že čo tu robia ľudia, lebo my vieme, čo my tu robíme, my ideme si sadnúť do podniku, ale že čo tu robia ľudia, čo tu chodia po eskalátoroch a s taškami, že akože to sú proste nejakí zaplatení herci, alebo drž to, takto. Ja si myslím, že to je trumenčie, proste to sú nahraní herci, že si nás Myslíš? sledujú, vedia o tom, ale Že sú akože, to sú Nie agenti. sú reálni, kámo. to není reálne, prečo? Čak, ale ako fakt. A niektorí sa ešte aj s kočíkmi prechádzajú proste po prázdnych obchodných centrách. Čo vám jebe, že chodte von robiť niečo. Čo vám jebe? Ale hlavne ešte dobre, že cez deň, že ich chod sa prejsť. Ale večer. Už 9 hodín. Dve a povedal, že počkajte, že dám si ešte tretiu. Normálne čo mal dve a že tri sieberky, že tak púj si toto. Dve. Inak na 11. hodine sedí strašná blondýnka. Ja ho nevím, do piču. Ja vidím ju v odraze. Počkaj, je to tá v bielom tričku, lebo vidím v odraze. V bielom tričku, že? Bielom trička má také náušnice celkom ťariho, také biele. Ale, Danko, ja som došiel k jednému záveru, že mňa nepriťahujú brunety. Že musí byť fakt, že desina bruneta, aby som bol v pohode s tým. Ja som kamo blondinky all day long. Hlásim sa vám zo štúdia a nechám sa vám kúkať, lebo tu sa kúkam na seba, tu sa kúkam asi na vás. Že budem sa na vás kúkať, aj keď to na piču. Idem vám skrátke povedať, čo sa bude diať o chvíľku, alebo respektíve v ďalšom vlogu. Neviem, či budú 2 videá, alebo jedno, čo uvidíte. To bude vlastne zajtrajší vlog. A zajtra máme namierené do Nitry. Ideme vlastne za Arianom podporiť jeho nový projekt Optimal, čo je vlastne o seba rozvoji. A zajtra sa koná prvý komunitný beh. Stávame, takže vidíme sa zajtra. Takže ideme to tam trošičku ponaháňať s tempičkom. Ale lightových 5 km, tempičko 7 minút na kilák, takže by to malo byť úplne v pohode. Zdokumentujeme to, potočíme to zase, ak dneska budeme sa snažiť mať viacej tú kameru v ruke. A hej, toľko k tomu. Zajtra zase adventurous day pred nami. Mňa teraz ešte čaká sprška, trošičku pretriedím to, čo sme dneska potočili. Idem spať, lebo ráno vstávame. Takže vidíme sa zajtra, / v ďalšom vlogu. Dúfam, že sa vám to páčilo. Ak hej, dajte like, koment, dajte mi vedieť, čo tu mu chýba. Vidíme sa na budúce. Petržalka a bezpečne nejde dokopy, bratu. Akože mňa tu naháňali s nožom a hádzali po nás kamene, keď sme išli z tréningu, ale však v pohode. Čaute ľudia, zdravá z Gogoman TV. Povedz mi niečo, čo dávno ja nevím a povedz mi, prečo sa správaš, že debil.